Toto sú najdivnejšie gliče v celej histórii Fortniteu. Keď si myslíte, že First Person Mode je divný glitch, tak to si počkajte na glitch, ktorý sa stal hráčovi menom Dredzi. Ten nejakým spôsobom aktivoval Ant-Manovú mýtickú schopnosť. Všetci vieme, že pay to win skiny vo Fortnite nie sú, ale čo je potom toto? Stále mi ide hlavou, ako sa to pre Boha mohlo stať. No následujúci je ešte o mnoho divnejší glitch. Napríklad neverili by ste, aké silné kombo tvorí Cube Town a loď. Dostať sa pod Cube Town znie celkom zaujímavo, ale aj trošku OP. Takže ak to skúsite, je dosť veľká šanca, že budete mať ban. Preto sa tomu radšej vyhni. Cube Town je miesto, ktoré Nikech dostal na nový level. I'm gonna wait now. Okay. Oh my god, look at my pickaxe in my hand. Alright, let's be quick. I don't think there's anybody in here. They could be in a different one. These are all the people that were in Misty Meadows, right? But look, there's other... Come on. What if I break the top? Can I go up? No, you can't. So you gotta go down. Okay, let's go down. Yeah. Here they are. Here he is. Yes. No, he had a med kit. I'm gonna mark it. I'm gonna mark it so I know. I don't know where the other one is. Maybe I gotta go down more? Let me go down. I think I can make it. Oh. Oh, that's not... Someone died. I need siphon. I need the siphon so I can save my med kits. Tento glitch bol vo Fortnite len 2 hodiny, ale pre tých hráčov, ktorých Nikech zabil, to musela byť nočná mora. Je zaujímavé, že sa Fortnite len tak rozhodol povoliť ničenie Mothership. No, čo je ešte divné, je tento glitch. Niečo také na mňa letelo, bol by som zmetený a zároveň vystrašený. Tancujúci hráči, letiaci priamo na vás. No, poďme ďalej. Keď si pamätáte na live event The Device, určite si spomeniete na Jonesyho. Zároveň to bolo prvýkrát, kedy sme sa stretli s First Person módom. No, z nejakého dôvodu ľudia ostali v tomto móde aj po evente. Pravde, tento First Person mod bol perfektne vymodelovaný a mal skvelé animácie. Fortnite, prečo ste nám ho pre Boha nenechali? Kvôli tomuto glitchu sa musíme vrátiť do starej chapter, kde ešte boli vozíky. Hráč menom Betis chcel vyskúšať glitch, ktorý už predtým videl. Yeah, this thing. You mean this one? Yeah. Oh. How do we die? Kvôli takýmto momentom mi trocha chýba stará chapter. No ale chapter 2 nám priniesla dostatok bugov a glitchov na to, aby si pravdepodobne uvidel ešte divnejšie veci. Napríklad poďme sa pozrieť, čo sa stalo tu. On sa raz Fortnite zobudil a rozhodol sa, že dnes bude hrať len s polovicou tela? Možno mať len polovicu tela je OP, netuším. No a ak hľadáte ešte viac OP bugy, tak sa musíme pozrieť na hráča menom Dark Legacy. Z nejakého dôvodu, ak ste vystúpili z Quad Crashera, tak ste dostali tento efekt rozbijania. To mi pripomína rovnaký bug, ale so ziplinou. No najdivnejšia vec, ktorá sa stala so ziplinou, sa stala hráčovým menom Pink Lloyds. Nikto by nečakal, že vás ziplina pošle do oceánu. No na nešťastie sa Piklon zachránil epickým spôsobom. No ak nemáte takéto šťastie, tak sa dá vyhrať aj iným spôsobom. V sezóne 2 ste sa mohli pomocou grappleru dostať tak vysoko, ako ste len chceli. Za
toto museli byť určite zabanovaní. No toto by nebolo nič oproti tomu, čo urobil hráč menom Super X. Ten našiel o mnoho divnejší spôsob, a to DOS OP Book. As soon as about to get knocked, use the Shadow Stone, right? So I'm gonna show you, I'm using the Shadow Stone after I'm going to get knocked and then you guys will be invisible. Zjesť Shadow Stone a zároveň byť knocknutý je dosť OP. Ak by ste to urobili, tak by ste určite dostali niekoľko reportov a následne možno aj ban. A váš účet by už bol navždy zrušený. Ak sa na to ale pozrieme, tak tie Shadow Stony sú fakt OP. Byť neviditeľný je pravdepodobne asi najviac OP vec, čo vo Fortnite je vôbec možné. No je tu jedna vec, ktorú ani hackeri nedokážu urobiť. Tento hráč zostal v tej pouze a po celú dobu nemohol nič používať. Dosť nepríjemné. To nemôžeme povedať ale o bugu s pieskom, ktorý bol neskutočne OP. Som rád, že Fortnite odstránil tunelovanie v piesku, pretože to robilo veľa bugov. No, poďme sa teraz pozrieť do roku 2018, kde sa objavil najdivnejší glitch tohto roku. Poďme privítať Dean Bonner do Fortnite. Si myslíte, že chodenie po hlave je najdivnejšia vec, ktorú ste vo Fortnite videli, tak ste na 100% nevideli tieto smrtiace hojdačky v chapter 1. Yo, do you see me? Look at me. I got banned. Jasné, že niektoré glitchy a bugy, ktoré rozbijajú hru, sú trestané banom. Ale čo je zle na tom, že sa iba chcem pohojdať? Ľudia, ktorí sa prišli hojdať, dostali ban. A to je dosť kruté. No keď ste si mysleli, že toto bola najdivnejšia vec, ktorú ste kedy videli, tak sa pozrite na toto. Ani tie hojdačky nevyzerali tak zle ako tento hráč na golfovom vozíku. Jedna z mála noviniek je tá, že nám do Fortnite mieria naši známi mechovia. No dúfam, že sa s nimi nedorazí aj tento glitch, pomocou ktorého sme sa mohli pohybovať po celej mape. No čo sa určite nevráti, je Pump Sniper. I'm so scared. What's up? 24, I'll take that crit. What's up, cousin? Let's go! Len málo ľudí si pamätá brokovnice, ktoré fungovali takto. A popravde, to nebol ani glitch, proste tak fungovali. Odstrániť OP zbrane je fajn, no odstrániť ruky Ironmanovi je celkom zaujímavý nerv. Ako teraz bude lietať? So všetkými týmito bugmi, ktoré sa diali počas všetkých season, je tu ešte jeden, a to súčasnej season. Ako by to vyzeralo, keby bola celá mapa pokrytá sideveom? Alright, so Khan, today we are turning the entire Fortnite map into Monster Universe, okay? The whole map becomes a sideways. No, nemôžete stavať, takže vám ostáva len utekať. Toto je určite zatiaľ najzaujímavejší glitch, ktorý v tejto sezóne máme. Ale verím, že toho bude ešte viac. Tak, a toto by bolo pre dnešné videjko všetko. V prípade, že si videjko užil, budem neskutočne rád, keby si prišiel a zanechal like a odber, čím si podporil moju tvorbu. Samozrejme, pozri sa prosím ťa na tlačítko odber, pretože keď ti svieti červeným, robíš niečo zle. Až 30% ľudí, ktorí pozerajú moje videá, nemajú stále odber, čiže keď ti svieti červeným, si jeden z tých 30% a kazíš nám bližšie cestu k 100 tisícom. Preto prosím ťa, zober svoju ruku a klikni na to, pretože s každým odberom sme o krok bližšie. Takže ďakujem ti. A v prípade, že tu stále si asi ma chceš podporiť viac. Čiže v prípade, že ma chceš podporiť viac, mám svoju stránku menom kokos.vtf, kde mám trička a mikiny, ktoré si môžeš určite zobrať. Čiže v prípade, že chceš, môžeš tam určite dojsť a zobrať si nejakú mikinu alebo tričko. No, plánujem aj podložky, ktoré by mali byť niekedy za mesiac, čiže určite môžeš. Ja mám o 10 dní narodky, čiže urobiť mi radosť by bola obrovská výhoda. No a v prípade, že si ešte stále tu, tak už by som chcel poďakovať aj Top 5 Gaming za sprostredkovanie tohto videa. Odkaz na nich máš v popisku, čiže určite zabehni a hoď chalanom odber. Ja už vážne ďakujem, že toto videjko dopozeral až sem, neskutočne si to vážim a snáď sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!